Vítajte mojho ďalšieho videa. Dneska si zahráme minibasket 2. Od minula som hral pár hier. Otváral sa mi jeden balíček, ktorý trvá iba ešte 2 minúty, ale ja si ho rovno otvorím za jeden. Dneska si dáme trošku otváračku. A zahrám si určite nejaké hry. Mám tu ešte jeden fialový, ktorý sa mi otvoril. To sú tiež tie lepší. A mám nejakého nového. Dobre. Ďalší nový. Tak toto bol určite dobrý balíček, pretože dvoch nových v jednom som ešte nedostal. Tu mám nejaké questy. No potom tu mám jedného so 17. Tak toho si dám asi namiesto toho 77, dobre sila. A toho to sú títo dvaja a horší je tento. Teraz si to ešte vymením a toho ešte vylepším. Dobre, a ešte toho môžem vylepšiť, toho mám tiež celkom rád. Teraz môj tým má 94, neviem čo to je. Ešte stále som sa to nenaučil. Môžem toto vylepšiť, to nechcem, tu mám nejaké tie misie. Nejaký balíček budem mať k tomu. Otvorím si ho. Aha, môžem si dať takú variku, aké by môjho týmu, alebo čo to je. A toho tu Mission Pack, to... Možno na to spravím shorts, ako to budem otvárať, ale tu máme ešte nejaké balíčky, ktoré som ešte neotváral. 3 gemy, 20 a nové oblečenie a ešte jeden tu mám. 4 gemy, ďalší nový, tak dneska mám asi naozaj šťastie. Idem, nie misie, dobre, potom sa ešte odkliknem, takže mám nové tu, toho, ktorého určite dám namiesto toho, 99. Teraz keď toto vylepším, tak budem mať 105. A ešte raz. Tak toto sa mi naozaj vyplatilo a na toho som dostal až 20. Tak toto bude... Teraz mi zrujnujú coiny, ale to nevadí. To bude môj najlepší hráč teraz. Toto takisto. Ja toto vymenil, lebo ten je lepší. Tu už nič, môžem iba vylepšovať a idem asi nový rank, možno bude mať balík, uvidím. Nie iba 5 gemov. Yes, mám aj jeden. Nič nové, dobre. To nič. Rovno ďalší, no tak neviem, čo sa dneska deje, ale dneska asi fakt chcú, aby toto. To neviem ani čo. Čo? Oni sa zbaznili? Môžem si dať Argentínu. Dobre. Ďakujem, nechcem. Ďakujem. Do nekonečna to tu skáče. Dobre, idem už hrať. Ešte si dám otvárať tento balíček, ten sa bude otvárať 2 hodiny. Idem 1 versus 1, turnamenty pôjdeme na budúce a idem zatiaľ ešte túto horšie, potom vyskúšam aj tú lepšiu. Mám tým 126, on má 126 z Ukrajiny. No tak toho dúfam, že porazím. Bolo tam dievča na obrázku, neviem, či to bude hrať dievča alebo chlap. A po ďalšie tieto rozohrávky som sa to teraz nenaučil. Dobre, zblokoval som ho, šprint. Narovka, šprint a 3 body možno? Skoro. Aha, nie, on je vlastne, no tak on je z Kanady, iba má tam vlajku, dobre, tak. OK. Dávaj, poď. Yes! A mám 3 body. Raz sa mi už podarilo vo skrine, že som mal 31 bodov, 2. A poď. Joj, toto by bol taký krásny. Hop, poď, 56%, yes, ďalšie 3. Už mám 6-0, vyhrávam. Mám iba 10%, už dobre, to nevadí. Dobre, je to môj aspoň. Nie. Halo, či dvaja tam blokujú? Joj, dobre. Ale on bol dobrého hráča, to mal 27. Tu dám zblízka radšej. Dobre, plus 2 body, 8-2. Prosím, Berto, šunky. Oj. Tak sa zlepšil.
Hop, poď 2 body. Yes, ďalšie 2 body. OK, teraz sa mi aj celkom darí, ale aj on je dobrý. On keď rozohráva, tak väčšinou mi dá stále. Jak som pozeral. No, on mi dá stále, keď on rozohráva a ja mu dám stále, keď ja rozohrávam. Dobre? Teraz, no tak teraz on mi dá ďalšie. Prvýkrát sa mi to podarilo. 3 body. No, a teraz on dá, nie? Dobre, tak som tú loptu získal. Poď, 44%. Dobre. Už tretíkrát rozohrávajú. Dobre, idem. Hop. Hadžem za 3 body. A to ďalšie 3 body. Nejak sa mi to darí. Ak chcete, môžete mi napísať do komentárov, že či mám obnoviť minifutbal. Ten mini basketbal ma tiež celkom baví, ale mini futbal ma o trochu viacej bavil. Prečo je to futbal, basketbal nehrám. Ale ak chcete, tak ho môžem obnoviť. Tú sériu, menšiu. Poď. Yes! Krásny. Ten, neviem ako sa to volá. Naozaj nehrám basketbal, takže sa mi nesmejte. Poď. Čo? Však som to blokoval. Ale to nevadí. Vyhrávam 17-8. Hop, hadem. 42. Skoro. Šprint. Dobre, tak som mu zobral tú loptu. Teraz, keď ju nezoberem. Dobre, aspoň dačo. Toto som skúšal. Tak ako sú lucky shoty vo minifutbale, tak tu sú sardanky, či ako sa to volá, no to je strašne ťažké. Poď, hneď. To teraz som musel nazohtiť. 28 sekunda a 50. Poď. Hneď skýval som. To by bolo epické, keby som v takej chvíli dal, no ale to nevadí. Aj tak som vyhral 28. Yes. A ideme skúšať tú ťažšiu hru. Mali sme taký istý tým, takže nemôže sa zostiť. A dostanem jeden balíček, keď prídem domov, tak... Aha, nie. Tak nedostanem. A aký som? 26. Dobre. To sa dá. Tu mám nejakú tú misiu. A mám skoro ten balíček. Tak možno ešte nejakú spravím, tú misiu. Ako by som mohol upgrade player. Tak vylepším si nejakého hráča. Napríklad toho som vylepšil. Yes. Tak budem mať aj ten balíček. Tu mňa na nejakého vylepšenie a budem mať rovno aj balík, ktorý si môžem zobrať. A bude tam nový hráč, ale už slabý a toho už som... No tak nebolo to až nič také dobré. Ale to nevadí. Môžem sa ešte pozrieť tu na veci. Nebude to nič lepšie. 12 je najlepšie stadiaľ. 9 a 13. Ten je dobrý. Stadiaľ nič. Dobre. Mám najlepší tým, aký môžem. Možno si toto ešte zmením. Môžem si zobrať balík? Aha, nie. Za 250 gramov. Čo sa vám viacej páči? Ja si dneska dám ešte toto. Alebo toho dinosaura. A môžete vybrať z týchto troch. Alebo z Danska. Že aké sa vám najviac páči. Ja to budem používať do komentárov. A ešte tu vidím, že môžem si zobrať niečo. Nejaké oznámenie mi prišlo, to nevadí. Idem ešte jednu hru rýchlu. Toto je Slam Dunky. Pôjde mi to? Možno, no, dobre, ale asi to, aha, nie? No tak, aha, dobre, ešte nemôžem. To nevadí, dobre, a ešte vyskúšam dať turnament. Ide tu o toto. Dobre, tu 8. Takže dostanem Turecko, nejakú žirafu, nejakého hráča, aj vylepšenie a dostanem tu trochu. Môžem to ísť vyskúšať. Uvidím, ako sa mi zadarí. Dobre, idem proti takomu z Kanady. Keď vyhrám tento... Aha, teraz idem o Turecko, sa mi zdá.
A proti tomu som hral, pamätajte si to? Aj keď on tam mal to tu, no tak neviem, ale mal tam takú istú fotku, vidím. Malo by to byť aj z Kanady. No tak, je to niekto iný, ale... Oj. Zaberte mu loptu. Haló, prosím. Prosím. Teraz by to bude vadiť viac, pretože hrajem turnament, keby som hral normálnu hru. Poď 52. Joj. Kurník, však... Joj, čo som to spravil? Som spanikáril. Dobre, to nevadí. Šprint a zoberám mu loptu a poď. Yes, 3 body. Za 7 sekúnd, akože v tej hre, pretože... Za 30 sekúnd sa mi vybije mobil, tak asi nevadí. Dohrajem ten turnament v ďalšom videu a aj spravím to shorts. Čau.